Je to, je to, je to. Nevidím to. Tu je to. Běž po to už. Nevím, běžím. Ne, ne, nevybuchuje ta bedňa, keď si pritom. Stoj, stoj, stoj. Běží dole, to rychlo. Na drop. Rychlo, na drop, nikdy nepadne bomba. Strčuje. Ale tak, že keď dopadne ten box, že to nevybuchne, lebo na on to vždycky vybuchlo. Není tu AVP, či čo to je? AVP. Stojte, stojte, stojte. Poďme, poďme. Nechodí, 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 stojte, stojte. Dajte sa bližšie. A čupni si aspoň. Poďme, alebo najlepšie, keď nastúpite do aut. Už padajú. Keď sa okolo nás popadajú, pozriete. Aha! Ja žijem, ja žijem, kokot! Áno, okolo nás padajú. Ja ho zabijem normálne, ja ho zabijem! To mi znamo prvýkrát v živote.